Najmodernejšie technológie sú teraz všade. Aj tam, kde ešte donedávna líšky dávali dobrú noc, muchy sa tam obracali a ľudia tam chodili spávať so sliepkami. S príchodom satelitnej televízie Mágio sa všetko zmenilo. Televíziu Mágio cez satelit môže mať teraz každý. Získajte kompletný balík programov len za 7,95 € mesačne na celý rok v limitovanej ponuke od T-Comu.